Halo, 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 1, 2, 3, šajke mňa lehky. Takže zdravím vás všetkých, rozhodol som na... Zdravím vás všetkých a teraz som sa rozhodol, že urobím pre vás YouTube kanál, lebo veľa z vás písa, že potrebovali toto, toto, toto a že by bolo veľmi dobré, tak som sa rozhodol, že urobím pre vás YouTube kanál. Ivan Puchinger, môžete vidieť moje trofeje, tu mám. A neviem ako, lebo to je moje prvé video, takže neviem, čo z toho bude, ale ukážem vám. Dneska ideme na sparingy do Trnavy, do Spartacus Fight Gymu. A mám prípravu na Ronyho, kto má opačný kart, takže trénujem teraz s Lajosom Kleinom. Poďte, ukážem, že čo zoberiem na tréning, tie najdôležitejšie veci, čo je základ, to som ja, aby som išiel. A druhý základ, aby som mal zuby. Lebo bez toho neviem trénovať. Zuby sú veľmi drahé a keď mi vyletia, tak big problém. Takže tu mám chrániče, rukavice, šaty, uterák. Dám si tam nejakú vodu a šup, môžeme ísť na tréning. Pam, tam sa sme. Nachystané, šup do auta, lebo ponáhľame sa už, takže musíme rýchlo. Ale máme červenú, furt červená, more hodinu a pol trvá odísť teraz do Trnavy. Fá. Prisahám, že cesta je dlhší, akože hroznejší ako tréning. To je katastrofa. Takže dúfam, že sa tešíte, že urobím pre vás také video. Neviem, čo z toho bude, ale dúfam, že to bude dobré. Tak dneska budeme mať sparingy. Necítim sa veľmi dobre, lebo mal som trošku taký, že zápal ucha a berem antibiotika. Ale idem trénovať, už sa mám lepšie. Takže teraz idem ze seba dať von maximum. Ešte máme do zápasu 2-3 týždne, takže musím to nabehnúť. Takže ešte pred tréningom sme sa zastavili Trnave T-Star Garage a tu na som dostal takú ochrannú fóliu na auto. Ja si myslím, že veľmi brutálna vec na kamene a keď príde zima, to veľmi bude pomáhať, aby sa nepoškodil to auto. Takže teším sa na to veľmi. Big problém, kamerovanie, big problém. We'll be right back.
Trnave pred Spartak u Spartakom. Zobereme si vecičky a ideme trénovať. Minulý týždeň som takto. Lapo ma žena rozsiahla, odbata cyklala, že... Že musíš sa robiť pred každým tréningom aj po. Krát 5 minút dlhá prestávka a zase 3x 5 minút full MMA sparring.
Ani klik neviem, či si z***. Ani vlávok, prečo keď ti klik. Zájuš, Roman. Ideme bomby. Pane, teraz keď trénujem týmto psychopatom more, ale aspoň, jak sa hovoríme? Starý, slabý. Nie, není starý. Ale skúšam. Není starý vôbec. Lebo aj ja keď budem mať 37, tak nebudem si mysleť o sebe, že som starý. Takže je mladý. Ha, a ide jak vlk, vlk, vlk. Takže vo spadingoch tam si ešte hard bike. Tam prekrivenie tela. Dneska som dostal strašne na papulu, ale preto sem chodím, aby som postupoval ďalej. Ďakujem pánom, ďakujem týmu a dúfam, že sa vám páči video. Musím ešte viac urobiť, keď sa vám páči. A keď potrebujete niečo, alebo chcete ešte niečo vidieť, tak kľudne napíšte do komentárov, napíšte na Instagram a napíšte sa na kanál a sledujte YouTube channel.